Je tu ďalší diel série Random Walk Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, ale 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Kde v tele nájdeme nákovku? Uchu. Ako sa inak hovorí vzduchoprázdno? Vakuum. Na ktorom polostrove sa nachádza Bulharsko? Balkánskom. Máme napovedu, som na striebornej úrovni, do zlaté mi chýba veľa, 169 bodov. Ktorý obrázok nepatrí medzi ostatné? Cukrovinky, 5 by som dal. Ako sa volá tradičná značka traktorov? Zetor. Koľko je na obrázku trojuholníkov? Jeden veľký. Druhý veľký z opačnej strany, tretí veľký, štvrtý veľký a potom sa s tom začínam strácať, musím nejaký systém vymyslieť. Takže tento jeden veľký, tento druhý veľký, ideme ešte na veľké, tretí veľký, štvrtý veľký, piatý, 6, 7, 8, 9. No, možno som na niečo zabudol, samozrejme. Až 11 ich je. Až 11. Jeden veľký. Takto jeden veľký, druhý veľký. Tretí veľký. Štvrtý veľký, piatý, šiestý, ja nechce sa mi to počítať, 11 ich tam až bolo. Celý systém som zvolil. Ktorý z filmov natočených podľa Hrabala bol ocenený Oscarom, ostro sledované vlaky, prezident Slovenska 5 rokov. Fiat pochádza z Talianska. Ako dlho sa priemerne rozkladá list papiera? Dám nápovedu. 4 mesiace. 4 mesiace list papiera. Uhlík C-čko. Pes Canis. Turkmenistán, Ázia. Zítra to roztočíme drahoušku. 10, 12, o 2, o 4, o 6, o 8, o 10, takže 40. Máme nápovedu. Rovnica 7. 8 krát 2 je 16 a 9 plus 3 je 12. Keď to čítam, mám 7. 8 krát 1 je 8. 8 minus 4 sú 4. To mi 10 nevychádza. Počkaj, keď to odčítam. 16 minus... Nie. Jak som dostal tú sedmičku? 8 krát 2 je 16. A 9 a 3 je 12. To nevychádza. Čo som to tu robil, keď čude sa. 8, 10, 2, 93, 10, 12, súčin 16, rozdiel 16, rozdiel 6, súčet 12. Keby som ščítal tie číslice 10, 19, 22, mi to nevychádza. Ako dostať, dajme tomu z tohoto dvojku. 9 a 9, 18.
306, 12. Alebo by deliť to vyšlo 9 deleno 9, 6 deleno 6, 8 deleno 2 je 4, 9 deleno 3. Asi to bude ono deleno, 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 deleno. 9 plus 8 je 17. Dobre. Denník Anny Frankovej. Grécky boh vojny sa volá Ares. Ktorý tvar posadíte na miesto otáznika. Toto nikdy neviem. Ako to mám dať? Dajme tomu, že táto čiarka sa posúva týmto smerom o 45 stupňov. A táto tým istým smerom, ale až o 180. Takže prvá 45, no to neviem. Aký tam je súvis? Máme nejakú napovedu? Vymeniť otázku. Pamätám si, aká je tu odmena. Možno, že by som to aj vymenil, ale keď neviem, aká je odmena, tak to nevymením. Čo to tam môže byť? Ako tie tri čiary súvisia. Tu by to už slovo 45 stupňov, ne potom čo tu. Netuším, dám trojku. Nie. Štvorka. Tak to bude šikma. Prečo? Prečo, prečo? Že by sme mu to dali ako po dvojiciach, že z tohoto to len, z tohoto táto čiara. No neviem. Tri životy. Bratianecká žovci. Václav a Ján. Na západe nič nového. Remark. Hurvinko, obľúbený dopravný prostriedok je kolobežka. Škriatka Grinča si zahral Jim Carrey. Ikaros má krídla zlepené voskom. Toto by som mal urobiť. To je auto na svetu znamenie detektívky 10 malých černoškov Agatha Christie. Tretia hory. Tercier. Medzi vianočné obyčaje patrí odlievanie olova. Dobré životy späť. V ktorom roku došlo k bitke na Bielej hore 1620, ktoré politické strany uzavreli opozičnú zmluvu ČSSD a ODS, ktoré číslo chýba 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 1, jednotka chýba. Neobmedzené nápovedy.
inak dva životy dole. Aj to by som mal urobiť. Naša galaxia je súčasťou Mliečnej dráhy. Švajčiarsku sa platí frankom, ktorá vlajka nepatrí medzi ostatné. Že by toto Dčko. Dčko alebo Bčko, dám Dčko. Dobre. Tak, tri úlohy mám ňom medzené napovedy. Toto môžem si kontrolovať všetko. Garfield má lasáňu obľúbenú. Československá republika vznikla v roku 1918. A stále mám tie neobmedzené napovedy. Film postrižený. Mal by to byť Hrabal. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika. Sedmička. Tak čo, budeme skúmať riadky alebo stĺpce? Tak druhý riadok. 8, 10, 16. Takže druhý riadok je 16. Potom je to 5, 6, 13. A potom je 9, 14. Keď tam má byť tá sedmička, to bude koľko? 12, 20, 26 dokopy. To nevyzerá byť nejaký systém, tak skúsime stĺpce. Posledný stĺpec je 14, 21, 26. Že by bol stĺpec a riadok to isté číslo. Stĺpec 26. 10, 11. Nie. Nie je to. 26, 11, 7, 9, 12. A keď tam bude sedmička, to bude presne 20. Tak niečo tam iné. Riadky nepasujú. Stĺpce nepasujú. Ako dostať sedmičku zo štvorky, trojky na šesky. Keď to dám dokopy, to je 13. Nejaký priemer to není. Prečo 7? Keď si pozrieme tie bledé, to je 16, 13, dokopy 29. Tam to je. Jedenáct, 20, 31, 38. No neviem, prečo to je sedmička. Netuším. Joe Frazier bol majstrom sveta, by som dal v boxe. To bol tréner víťazného hokejového mužstva. Mal by to byť Hlinka. Aliaška patrí USA. Ešte máme nápovedy neobmedzené. Projekt na Kukučím hniezdom režíroval, dal by som Forman. Sloboda, spravedlivosť, solidarita je slogan ČSSD. Pokračujeme ďalej. Ako v meste sa narodil futbalista Pavel Nedvěď? Dal by som Liberec. Adam, využiť nápovedu, vymeniť otázku. Tomáš Vartecký hral. Tomáš Vartecký. Vánastuj rieci. Vartecký, divoký byl. Divoký byl. Podľa koho je pomenovaný Vladislavský sál? Podľa knieža Vladislav. Ktorý dáme? Napovedal žiadna, dáme druhý.
Král Vladislav Jagiellonský. Vladislav Jagiellonský, to som si ani nevšimol. NORAD, severoamerické veliteľstvo protivzdušnej obrany. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav, ktorý s filmom natočený podľa Hrabala bol ocenený Oscarom. To sme už mali aj v tomto videu, Tri životy. Vybodkovaný štát by mohol byť Thajsko. Dčko, že by. Animálny film s piesňami Beatles, Žltá ponorka. Seoul, hlavné mesto Južná Korea. Škola Bauhausu bola v Nemecku. Tri životy. Štverec 4, trojuholník 3, obdĺžnik 4, spevák Bono Vox zo skupiny U2. Herečka a spevačka hrala postavu princeznej Helena Vondračková. Prvý umazok je rovnaký. Bambulka jednotka vypadá. Ideme. Dva lístky, alebo že to tam je. To je štvorka, vypadá, zostáva 2, 3, 5, 6. Zadok, vypadá dvojka, zostáva 3, 5, 6. Chvost není tu, zostávajú tieto dve. Takýto oblúčik tam nie je, takýto, že peťka. Partnerkou českého moderátora Jana Krauza je herečka Ivana Chilková. Animálny film s piesňami Beatles, Žltá ponorka. Giovanni Boccaccio bol prozaik žijúci. 15. alebo 14. Dáme 14. Pokračo 14. Tri náhodné nápovedy. Drony, ďalkovo ovládané. Montreal Canadiens, dal by som 1908 aj. 1909. Najväčší český rybník je Rožmberg. Medzi modely vozidel Škoda nepatrí. Škoda Romeo, to nepoznám. Ktorý z ľudských orgánov pracuje ako pumpa, srdce. Aké krajiny pochádza tanec Cancan? Francúzsko. Dobre, mám nápovedy. Prvou českokráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Manželka britského princa Williama je Catherine. Koľko zvierat? To sa mi 4 zvieratá. Našiel by som koho. Vlk je prvé. Vlk. A čo ďalej? Lev. Vlk. Lev. Vlk, lev. Vidím tam iba vlka a leva. Vlk, lev, nak, kel, kemu, kom, kove, meklo. Neviem. Vlk, lev, zera na m. Tam není. Tak dáme tých štyroch, ale neviem, ktoré sú zvyšné dve. Hannah Montana, to hrala táto speváčka. Staré povesti české napísal Jirásek. Jane Austinová napísala knihu
Ichha a predsudok. Medzi českých biatlonistov nepatrí Šebrle. Moravec, Krčmár, Schlesinger sú biatlonisti. Získal som späť životy, takže stále dobré. Nikto nie je dokonalý, uvádzal Vladimír Čech, Marcel Forgáč. Ktorej krajiny pochádza značka automobilov Lancia? Španielsko alebo Taliansko? Taliansko. Krstné meno českej modnej navrhálky Matragy je Blanka. Ktoré číslo chýba? 10-15, je to trojlistok. Keď to vydelím druhý, dostanem 5. Toto 24-36. 43-50-60. Keď vydelím 5, dostanem 12. Tak to by malo byť deliteľné 4. 16-22. 22 plus 12. 22 je to. Plus 7, 29. 22 plus 8 je 30. To sa nedá. 22 plus 9, 31. 22 plus 10, 32. Sa dá 4. Xindl X. Koľko dvoch je na obrázku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 2. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? To isté. 97, 63, 18. A 7 je 16. Tu máme 9. 16, 9. Súčet rovnaký nebude, lebo to sú príliš veľké čísla. Nejako tie tri čísla spolu súvisia. 18. To je deliteľné 9. 63 je deliteľné 9. To je 9 krát 7, 9 krát 2. No a toto posledné je čím deliteľné? Tiež 9, 9 nie. 7 je. 1, 27, 9, 97 vyzerá, že je prvo číslo. To nám moc nepomôže. Po stĺpcoch to tiež nejako nevyzerá byť pekné. 14, 16, tak na konci 6. Počkaj, mám nejakú nápovedu. 50, 16. 10, 14. 226. Nevidím. Dáme nápovedu. 17 alebo 16. 17 alebo 16.
17 alebo 16, dáme 17. 16, prečo 16? Netuším. Koľko životov? 4. Najvyššia hora Rakúska, Grossglockner. Môžeme ten život získať späť. Koľko minci presunúť, aby si to vznikol štvorec? Takýto. 1, 2, 3. Nie, tu presunieme 2. 2 presuniem. 3 na vrchu. Až aký iný štvorec môžem z toho urobiť. No ako, keby som išiel na to, že 3-3, tak presuniem jedno sem, ale to sú 3 a čo to jedno? Nejaký iný štvorec. To mi je nejasné, ako urobiť z toho štvorec. Mne stačia 3, len tá jedna, čo? 2, 4. No tieto 4 treba nejako presunúť, ale ako? Nie, stačí iba 2. Dajme, keď dám sem, to bude obložník. Štvorec. Aby z toho vznikol štvorec. Ako ten štvorec bude vyzerať? To teda netuším. Tu do rohu jeden. To nebude štvorec. Ktoré vyhodiť? Že by toto a toto. Toto by som dal sem. A to sem. Zvláštny štvorec. 3 životy. Markomani boli germánsky kmeň. Dlhý úzky morský záliv. Fjord. Blížim sa ku koncu. Dúfam, že tam aj dôjdem. Doplňte číslo. Žiadna napoveda. No. Tak. Keď si bereme tento kruh. 5, 7, 10, 13 plus 8, 21 je v tom kruhu súčet. 21, 7, 10, 20. 7, 10, 12, 20. V tomto 11 a 2 je 13, 7. A bude 20. 4, 4, 8. A 3, 11. No, 7, aby to bolo vždy 20. Dobre, máme nápovedu. Použiteľný telefón, Bell. Tvar na miesto otáznika. 3 strany, 4 strany, 5 strán, 6 strán je tu na 5. 2, 4, 6.
Prvý obrazec zapadá do logickej rady. Dajme tomu, že to nejako ide po rade. Toto, toto, spoločne vyhodíme, takže vypadne toto, toto. A zostane tam toto a toto. Zostane to v ľavom rohu. My to dáme do pravého. Tak ako keby. Môžeme to dať, že to osova súmernosť je. Tu spoločné je vrch toto. Takže toto vypadne. Toto vypadne. Toto vypadne. A zostane tam táto čiara. Táto čiara. A spodná. A opäť, keď to dáme osovo. Dobre. Si to máme predstaviť, ako to bude osovo. Takže spoločné pre tieto dva obrazce je čo? Vrch tam bude, ten je tam narast. Táto šikmá strana vypadne, ale pribudne tam bočná. Táto šikma tam bude, táto bočná tam bude. Bude tam aj spodná a bude tam aj táto. Takže malo by zostať z tohoto trojka. Ktorý obrazov zapadá do logickej rady. Trojník ukazuje najskôr pravo hore, ľavo dole. Pravo hore, ľavo dole a ľavo hore. Ideme. Alebo ako sa to otáča v smere hodinových ručičiek? Vždycky o naskôr o 2 rohy a potom len o 1. Tu začíname v ľavom dolnom a tu ideme ako keby opačne, ideme oproti smeru. Takže by sme to išli po stupcoch hore, toto ide o 1 dole a potom až o 2 to skočí. Našiel som tam systém. Mám napovedu, mám hlasovanie ostatných. To využijem asi na konci. Takže ideme tu. Ide to v smere hodinových o 1. No o 1. O 2 rohy. Takže v smere hodinových ručičiek najskôr pôjdeme o 2 rohy. A potom o jeden roh. Keby tuto ideme smer hodinový ručičiek o 2 rohy, tak dostanem sem. Takže tu ideme naopak. Ideme oproti. Jeden roh. A potom oproti jeden roh. A potom až o 2 rohy. Ako keby sa opakovali 2 rohy, jeden roh. Raz tým smerom, raz tým smerom. Tu ideme o 2 rohy, súhlasím, a potom by sme mali ísť o 1 roh v smere. Takže by to mal ukázať do tohto rohu. Preto tu až 2 Dčko. Dčko by som dal. Nie. Cčko. Tu nahor. Ako to šlo. Najskôr o 2 rohy v smere a potom ako keby naopak. Prečo? Prečo C-čko? Môžeme. Neviem. Musím nájsť nejakú stránku, kde budeme riešiť takéto príklady. Veľa som ich nevyriešil. Ako sa v gréckej mytológii nazýva bohyňa noci? Nix.
ktorom kraji sa nachádza mesto Brno? Juhomoravský. Čo zničilo Pompeje? Sopka. Ktoré mesto preslavil William Shakespeare? Shakespeare, Veronu, Romeo a Julia. No. Čo tu bude? To vyzerá byť 7 na 2, 6 na 2. A toto na 2 nie je nič. Súčet je príliš veľký. V poriadkoch. Tam to nevyzerá na rovnaký súčet. Čísla 4 a 3 je 7, odčítanie jednotka, to by šlo, lenže prečo osmička? Aký je vzťah medzi tými číslami? Kebyže ešte tam dokopy 59, 67, to mi nepomôže. Niekedy som toto prehodil, že 81 je to druhá mocnina. To je blbosť. Čo to môže byť? Ideme v ten súčet vyskúšať. 40, 30, 70, 80, 88, 94 a 9 je 103. 103 je súčet. Napovedá, že je. Tuto súčet 40, 60, 70, 76, 84, 91, 103, 91. Ja tam mám tiež 91. Opäť netuším, čo to tu je. 24. 24. Prečo? Neviem. Medzinárodný súdny dvor je v Hágu. Príbeh o Sherlockovi Holmesovi napísal Arthur Conan Doyle. Bratia Neckářovi to už bolo Václav a Jan. Dobre, som na konci. Nie som celkom spokojný, veľa tých logických úloh som nevedel.